Za svedka v kóme. Zostane tu pod lekárskym dohľadom. A ako sa ožením bez svedka? Potrebuje Marcel náhradníka. Richard Zeman. Niekoho spoľahlivého. Máš tie menovky. Ale jasné. No super, stres. Super. Obľúbeného. No výborne, ďalší krete. A dôstojného. To sú oni. Hlavné hviezdy programu. Najhorší týždeň môjho života. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.